som hovoril o téme na začiatku, keď sme tu štvrtok prišli, že či môže byť žena na 50% tehotná. A pozval som na pódium Aťku Beňovú a ona so svojím vysokým štádiom tehotenstva povedala, že to sa nedá. A pýtam sa, že prečo my niekedy žijeme kresťanstvo na 50%? Prečo niekedy sami vo vlastnej sile kráčame na nejaké naše vrcholy? Prečo niekedy nechávame na svojich pleciach všetky tie možno veci, problémy, ťažkosti a sa s nimi boríme? Prečo chceme byť my hrdinovia, keď sme slabí a toľkokrát prehrávame? Toľkokrát sme narazili a toľkokrát sme boli úplne na dne a vedeli sme, že my sami na to nemáme. Ježiš je ten, s ktorým máme kráčať. Ježiš je ten, ktorý nás chce vziať na tú cestu do výšin. On je ten, o ktorom hovorí Peter, že na neho zlož všetky svoje starosti a on sa postará. Cítiš, čo to znamená? To je niečo, že ty môžeš byť bez starosti, lebo je s tebou Ježiš, ktorý to chce brať. Nemusíš ísť vo vlastnej sile. Netráp sa s tým. Je tu Boh, ktorý je s nami a ktorý je na tejto ceste s tebou každý deň. A ja môžem žiť plnosť jeho prítomnosti vo svojom vnútri. Ja môžem žiť plnosť milosti, cez ktorú on ma dvíha. A ja zrazu cítim tú ľahkosť, tú plnosť lásky, tú plnosť dobroty, ktorú on má ku nám. Ja som z toho nadšený a stále viac túžim zomrieť sebe, aby on mohol žiť vo mne. A toto je cesta. Aby sme nežili my, ale aby on žil v nás. A tento svet bude novým svetom, pretože v nás bude žiť Kristus. A on bude prinášať svetlo, svoje pôsobenie, pokoj, radosť a nádej cez nás. Nebude to tvoj výkon. Nebude to niečo, do čoho ty budeš musieť dávať kopec energie. Budeš nástrojom, lebo už nežijem ja, ale žije vo mne Kristus. Tak, Pane, ja ťa prosím, aby sme zomreli sebe. Aby sme neboli 50% a nekráčali vo vlastnej sile. Prosím, aby si nás používal tak, ako ty chceš. Amen. Jošiáši konvers. Víte, Jošiáš dělal věci pořádně. Když dělal čistku ve svém srdci, tak to dělal tak, že to Hospodin nechal napsat na několika místech v Bibli. Prostě udělal to pořádně. A když potom získával Judejce pro následování Hospodina, tak to udělal tak, že s nima uzavřel smlouvu. Prostě udělal to pořádně. A když likvidoval modly, tak nejenom, že je zbořil, ale on je taky rozdrtil na prach. A nejenom to, on je rozprášil po okolí. A nejenom to, ale on taky znesvětil ta místa, kde byly ty modly. Prostě to udělal pořádně. A tvoje rodina, tvoje mládež, tvoje církev, tvoje město a tvoje Slovensko má dost lidí, kteří dělají věci napůl. A ta výzva je, abys dělal věci pořádně. Pořádně dělej věci, které dělá Jošiáš. A Hospodin tady vidí mezi námi další Jošiáše a Jošiášky. A čeká, že ty věci budete dělat pořádně. O tom je Jošiáš konvers. Včera do obeda na tomto mieste Mirko Toc z Nitry hovoril príbeh o Márie a
a o Marte. O Márii a o Marte, keď ich raz navštívil Pán Ježiš. A Marta bola ustarostená o mnoho vecí okolo tej návštevy. Bola zamestnaná, bola ustarostená, bola plná aktivít, ktoré návonok vyzerali veľmi dôležité. A predsa Mária videla na Ježišovi niečo, čo mu nedokázala odolať. Ona si sadla k jeho nohám. Ona počúvala, čo jej on hovorí. Ona zakúsila niečo osobné, niečo, čo bolo priamo od Ježiša ku nej. A možno už dlho poznáš Pána. Možno si mu už dávno odovzdal život, možno len prednedávnom, ale aj pre teba je tu toto pozvanie. Možno si zamestnaný službou pre Pána. Možno ti to robí aj dobre, keď si vyťažený a máš plný kalendár. A možno unavený zo služby, možno máš dobrý pocit, že robíš toľko vecí pre Boha. Predsa je tu pozvanie pre teba. Ak Ježiš bude pre teba neodolateľný, ak mu neodoláš, ak uvidíš, že on voči tebe cíti niečo osobné a má pre teba viac a sadneš si k jeho nohám, sadneš si k nemu, to je to pozvanie, tak budeš počuť, ako on bude hovoriť k tvojmu srdcu. A dostaneš niečo, čo ti nikdy nikto nebude môcť vziať. To sú slova Pána Ježiša o Márii. On sa jej potom zastal a povedal: Marta, Marta, starostlivá si o mnohé veci, ale stačí ti málo, vlastne iba jedno. A práve Mária si vyvolila ten dobrý podiel, ktorý jej nebude odňatý. A preto hovoríme toto pozvanie. Lebo cítime, ako Boh túži povzdvihnúť mladú generáciu na Slovensku, ktorá nebude zapálená pre Pána len chvíľu, ktorá nebude horieť pre Neho len kým je mladá, len kým sa mladí nezamestnajú alebo neoženia, nevídajú a nemajú deti a nepôjdu za kariérou a za zabezpečením samých seba. Preto hovoríme toto pozvanie. Ak si sadneš k Ježišovým nohám, budeš počuť priamo, ako on hovorí k tebe. Dostaneš niečo, čo ti nikto nevezme. Staneš sa niekým, kto bude horúci až do konca. Staneš sa niekým, kto bude meniť tvoje okolie. A my snímame sen, že v tejto generácii povstanú mnohí mladí ľudia, ktorí zmenia túto krajinu. Lebo budú mať niečo, čo im nikto nevezme. Čo dostali pri nohách Pána Ježiša, keď on sa pre nich stal neodolateľný. Tí z vás, ktorí ste tu boli v piatok po obede, ste počuli o neodolateľnom falzifikáte. Počuli ste slova ako sila, intimita, sexualita, mužnosť, ženskosť. Predstavte si mňa ako manžela, ktorým som, že cítim v manželstve samotu, že nefunguje intimita, že nefunguje sexualita, že nefunguje blízkosť. A tak príde diabol a ponúkne mi svoj falzifikát. Povie mi, rieš to neverou, rieš to pornografiou. Príde k vám, dievčatá, ktoré máte problém s tým, že sa s vami nechce, že sa s vami nevie rozprávať vaša mama. A povie vám, rieš to anorexiou. Príde k vám, chlapci a dievčatá, ktorí ste doma a prežívate samotu a dá vám iné falzifikáty, intimity, blízkosti, prežívania vašej mužskosti a ženskosti. Ale povedali sme si, že tá skutočná intimita, blízkosť, ľudskosť
sa dá prežiť jedine v Kristovi, že on sám je týmito hodnotami, že on sám je sila, krása, že on sám žije túto intimitu. Diabol ponúka iba city bez procesu, krátkodobé riešenia, ale bolesť je veľmi dlhodobá. Bolesť je častokrát večná. A preto mu neverte. Choďte k zdroju, choďte ku Kristovi, choďte k Bohu. Veľmi vás o to prosím. Nechcite rýchle riešenia. Život není iba o rýchlych riešeniach, o citoch bez procesu. Na záver vám chcem povedať veršík z 1. listu Jána. A píšem vám, mládenci, hovorí Ján, a ja dodávam, píšem vám, mužovia, píšem vám, dievčatá a ženy, lebo ste silní a slovo Božie prebýva vo vás. A preto ste zvíťazili nad zlostníkom. A tak vás pozbudzujem, nech slovo Božie počúvate. Nech si ho sťahujete do svojich mobilov, nech ho čítate, kde ste. A tak budete dosť silní na to veriť tomu, čo povedal Ježiš Kristus a prichádzať k nemu. Ku originálu všetkých citov a nie ku diablovým falzifikátom. Ďakujem. Dnes do obeda sme si kladli otázku, ako je možné, že keď Boh je neodolateľný, tak ja mu akoby dokážem odolávať. Cítim, že ma ťahá a urobím nejaké kroky, dokonca mnoho krokov k nemu, ale potom prídem po určitú hranicu, zostanem stáť. Možno tento rok, možno ďalší, možno veľkú časť svojho života. Ako je to možné, keď Boh je neodolateľný, že ja mu odolávam, už nedokážem pristúpiť bližšie. Boh nám dával svoje zjavenie, svoje slovo, svoje svetlo. To, čo ťa drží, to, čo ma drží, je môj strach alebo moja pýcha. Môj strach urobiť ten jeden malý krôčik, ktorý ale všetko mení, ktorý je prekročení tej hranice. Možno tých 100 krokov predtým bolo väčších, rýchlejších a ľahších. A teraz je ten jeden maličký a ja mám strach. Ako parašutista, ktorý stojí v otvorených dverách. Ako skokan na lyžiach, ktorý stojí nad nájazdom. Ale parašutistom, skokanom na lyžiach, sa človek stane, až keď sa prehúpne cez ten prach. Takisto aj ja môžem skutočne vyskúšať, že Boh je naozaj neodolateľný, keď prekročím ten krok. Ale ja mám strach. Božie slovo hovorí, že dokonalá láska vyháňa strach. A to, čo ti Otec ponúka, je jeho láska. Nehovorí ti, neboj sa, ako by to nevyzeralo hrozivo alebo ťažko. Ale hovorí ti, neboj sa, ja som s tebou, skoč, poď, daj mi svoj strach. A možno niektorí z nás si povedia, ja sa nebojím, ja skočím, aj keby som sa zabil, mne je to fúk, lebo som tvrdý, silný a to je hanba baca. Možno máš problém so svojou pýchou, že ty nakoniec tiež odolávaš Bohu. Nie preto, že sa bojíš, ale práve preto, že sa nebojíš. Práve preto, že si povieš, ale ja nepotrebujem skákať. Ja nepotrebujem ísť ďalej. Ja už som zašiel dosť ďaleko. Ja viem, kto je Boh. Ja viem, čo mám robiť, čo je správne. Ako Pavol, ktorému bolo všetko jasné. Keď bol ešte Šavol, keď bol farizej. Vedel, kto je Boh, vedel, čo je správne a robil to veľmi horlivo. Prenasledoval kresťanov. A
až keď padol a zistil, že vlastne nevie, kto je Boh. A tak sa opýtal, kto si, Pane? A opýtal sa aj, čo mám robiť. A musel zažiť svoju slabosť. Musel byť pokorený. Pretože Ježiš ti ponúka ako liek na pýchu pokoru. To nie je poníženie, to nie je zhodenie, zneváženie, ale pravda o sebe. Pravda o ňom a o tebe. Ja ťa tak povzbudzujem, aby si dal aj teraz v tejto chvíli Ježišovi svoj strach, alebo svoju pýchu, alebo aj svoj strach, aj svoju pýchu, aby si mohol naozaj zažiť, že on a len on sám je skutočne neodolateľný. Reflektor Ducha Svätého, ktorý svietil na neodolateľného Boha, sa trošku natočil dnes po obede a videli sme niečo, čo nás prekvapilo. Z toho pohľadu neodolateľného Boha sme videli, že sa na nás pozerá očami Otca s neodolateľnou túžbou po nás. Ako sme čítali Efežanom 2.10, kde sa píše, že sme Božím, jedinečným, majstrovským, špeciálnym, originálnym stvorením, dielom, stvorený v Kristu Ježišovi. Preto, aby sme robili dobré skutky, dobré veci, ktoré on vopred prihotovil, tak zrazu sme videli nielen nášho Boha inak, ale videli sme seba samých inak. Mali sme na chvíľu možnosť pozrieť sa z neba dole, pozrieť sa na nás, vidieť nás tam a porozumieť tomu, že Boh nás stvoril veľmi jedinečne a špeciálne a že aj jeho pohľad na nás je neodolateľný. Preto poslal svojho syna, Pána Ježiša Krista. A porozumeli sme tomu, že tak nedobré je to, keď pohrdáme tým jedinečným, ako Boh nás stvoril. Keď pohrdáme a uťahujeme sa z toho, prečo Pán Boh nás tu má. Každý z nás sme tou jedinečnou básnou, tým jedinečným dielom, tým jedinečným Božím stvorením, s ktorým Boh má zámer. A sme stvorení v Kristu Ježišovi. Ono to celé funguje len v Ježišovi. Kto má syna, má všetko. A preto sa oplatí zotrvať. A tak ako ten obraz, ktorý začína jednou skicou, jednou čiarou a my ešte nevieme, čo bude na tom obraze nakreslené. Najprv nám to pripomína možno spolužiaka z detstva, možno potom naše staré auto, ale zrazu vidíme, že vzniká krásny obraz. Presne tak. Aj v našom živote je tak dobré dôverovať tomu, čo Boh skrze Ježiša Krista formuje v nás. A boli sme pozbudení dnes po obede, že oplatí sa vytrvať. Oplatí sa dovoliť Kristovi, aby nás formoval, aby nás premieňal. Oplatí sa skladať ten ľahko obkľúčujúci hriech. Oplatí sa dovoliť, aby skrze Ducha Svätého formoval v nás nádobu podľa svojho obrazu. Lebo každý z nás sme tým jedinečným, majstrovským originálom, ktorý je tu v Kristu Ježišovi preto, aby sme vykonali dobré veci, ktoré Boh urobil. Tragédiou dnešného kresťanstva sú utiahnutí kresťania, ktorí to vzdali. Sú tí, ktorí zostali niekde na boku, zahorknutí. Sú tí, ktorí sa rozhodli poddať sa svojej pochybnosti. Avšak Boh nás volá k tomu, aby sme znovu raz vitálne oživili tú pravdu Božiu, že sme Božím skvelým majstrovským jedinečným dielom, ktoré v Kristu Ježišovi je formované k tomu, aby vstúpilo do tých Božích vecí, ktoré Boh má pre nás. Aby sme aj odtiaľto odišli a
ako generácia, ktorá budúci rok urobí Slovensko iným. Aby sme za 10 rokov videli to, ako na mieste každého z nás budú desiatky a možno stovky mladých ľudí, ktorí nasledujú Boha. Je to možné aj na Slovensku, lebo Boh stvoril vzácne originály, vzácne jedinečné Božie diela, ktoré formuje v Kristu Ježišovi, preto aby vykonal dobré a veľké veci v nás a cez nás. Pane Ježiši, prosíme ťa o to, aby toto zjavenie bolo niečo, čo si odtiaľto vezmeme. Že každý z nás sme vzácni a originálni. A my robíme záväzok, že sa neutiahneme. Že nebudeme tí, ktorí pochybujú, že nebudeme tí, ktorí sa stiahnú. Ale necháme sa premeniť tebou, preto aby sme mohli vykonať v tvojom mene ako zmocnená generácia tvoja, ako tvoje deti, to, čo ty si dobre pripravil v našej krajine a veríme, že je toho veľa. Požehnaj jedného každého v tomto. Amen. Všimli ste si tento rok na Campfeste, že sme sa snažili veci robiť trošku inak, ako ste možno zvyknutí? Že tie pódia, kde boli všetci tí kazatelia teraz, boli medzi vami? Že sme sa snažili vám ukázať, že Boha sa dá uctievať aj inak, ako len hraním na gitare. A ja som bol nadšený z Maťky a Mišky, ako vyjadrili svoju lásku k Bohu tým, že mu kreslili. A boli tu workshopy o tom, ako uctievať Pána kreslením. A chceli sme celým týmto Campfestom nabúrať vašu predstavu o Bohu. O tom Bohu, ktorého možno poznáte, ktorého máte nejako zaškatulkovaného. A chceli sme vás vybrať von z tej krabice a ukázať vám, že Boh je o mnoho väčší, ako si dokážete predstaviť. Ako dokážete snívať. Oveľa ďalej prevyšuje všetky vaše najodvážnejšie túžby a predstavy. A verím, že máte ešte v čerstvej pamäti, lebo ja som posledný kázal to, čo som vám hovoril. A chcel som vám ukázať aspoň trošku vzťah Boha k tebe na vzťahu mňa a mojej Sofinky. A teraz si predstavte, že tá moja Sofinka, ktorá si tak pretiera očka a ju tak hladkám a hovorím jej, ty si môj miláčik, moja láska. A tak sa túlime k sebe a dáva mi tie slova uistenia, bezpečia a nehy. Tak ona potom tak už sa tak zobudí a povie, tatínko, poďme papať. A tak ja ju zoberiem do kuchyne a poviem, Sofinka, a čo by si chcela papať? A ona povie, prosím si chlebík. A ja teraz dám tak ruku dozadu za seba a vyťahnem škorpióna a ten ju poštípe a ona zomrie. Kravinák noha, nie? Rozumiete? Alebo povie, tatínko, ona pohovorí tak, že chlebík so šunčičkou. Tak povie, prosím si chlebík so šunčičkou a ja siahnem dozadu do chladničky a vyberem jedovatého hada a ten ju poštípe a ona zomrie. Kravinák noha, nie? A Pán Ježiš povedal, a ako vás mohla napadnúť taká kravina, taká blbosť jak noha, že vy, hoci ste zlí, viete dávať dobré veci svojim deťom, že by ten, ktorý je dokonalá láska, dokonale dobrý, ti dal niečo zlé, keď ho prosíš o dobré. Rozumiete? Ako ťa mohla napadnúť taká kravina, ako si mohol uveriť také lži od zlého, že Boh by ti dal niečo zlé, že by ti dal niečo, čo ti ublíži, čo ťa poštípe, niečo, z čoho zomrieš. Rozumiete? Chceli sme vás vybrať z krabice rozmýšľania, ukázať vám, že Božie slovo je tu na to, aby búralo všetky tie hradby, ktoré sú v vašej mysle. To, čo tam zlý nastával a možno budoval mnohé roky, aby ti zošklivil Boha, aby ti ho urobil nepriťažlivým, aby ti povedal, nemáš na to, nedokážeš to a vždycky, keď si myslíš, že to máš, tak aj tak sa ťa Boh nedotkne, aj tak nebudeš nikdy dokonale čistý a aj tak to nezvládaš. Rozumiete? My sme vám prišli povedať celým týmto Campfestom, že Boh je úplne iný a snažili sme sa to urobiť tak najlepšie, ako sme vedeli. A túžime, aby ste si toto dobrali domov. Chcete vidieť veci, ktoré ste nikdy v živote nevideli?
tak začnite robiť veci, ktoré ste nikdy v živote nerobili. Ešte raz vám to poviem. Chcete vidieť veci, ktoré ste nikdy v živote nevideli? Tak začnite robiť veci, ktoré ste nikdy predtým nerobili. A ja vás pozývam, aby ste rozviazali svoje srdcia, aby ste boli vášniví k Bohu, aby ste vyšli von z krabice, aby ste začali uctievať Boha tým, že budete kresliť, že budete skákať a tancovať, že budete mávať zástavami, že budete žiť svoj život s Bohom, že padnete do jeho náručia a tam nájdete svoju identitu. A že si nebudete sa snažiť zaslúžiť jeho lásku, ale z toho, aký ste milovaní a prijatí, vytriskne ten život, ktorý bude všade okolo vás prinášať život. Kde len pôjdete, že budete tou vôňou, tou Kristovou vôňou, aby ste na každom mieste priniesli jeho známosť. A toto vám žehnáme a potom to túžime a toto chceme, aby ste si odtiaľto odnesli. Amen.